Minule sme sa rozprávali o opatreniach viac menej finančných, mzdových, čo sa týka samozrejme situácie koronavírusu a opatreniach všeobecne miest a obcí. Ale práve zaujímalo by ma tá druhá časť fungovania takejto samosprávy, a to sú teda rôzne investície, už či do oprav, alebo aj nové rozvojové. A samozrejme musíme spomenúť aj to, že mesta, a samozrejme mňa teraz bude zaujímať v prvom rade Žarnovica, majú aj nejaké rozbehnuté projekty. Ako sa teda dotkne, alebo dotklo už v tejto chvíli rozpočtovanie práve takýchto investičných záležitostí? No, prvý moment, čo je, že výdavky sme mali už spojené so sanovaním tejto situácie, kde už jednoducho my sme vyše 50 000 eur použili na rôzne ochranné prostriedky. Ja sa vrátim k tomu, čo bolo predmetom diskusie aj teda na finančnej komisii pri schvaľovaní aj na alebo teda prerokovaní rozpočtových opatrení aj na Mestskej rade, aj na Mestskom zastupiteľstve, že my sme tieto výdavky už mali spojené. Pretože my museli ísť do masívnejšieho nákupu dezinfekčných, deratizačných prostriedkov a podobne, pretože tak sme si dohodli počas tých kritických nejakých dní pri rokovaniach krízového štábu, čo budeme robiť, ako sa prioritne budeme zameriavať pri vynakladaní finančných zdrojov na zabezpečenie tejto situácie. Takže my sme boli ako jedno z mála miest, kde skutočne sa neprejavili žiadne problémy, ktoré sa týkali s týmto koronavírusom. A musím povedať, že vďaka tomu, že sme veľmi rýchle dokázali zabezpečiť veľmi veľa ochranných prostriedkov, veľmi veľa dezinfekčných prostriedkov, rozdali sme to bez ohľadu na to, či tie prevádzky sú súkromné, či sú to verejné inštitúcie. Skutočne sme to dali tam, kde boli nevyhnutí tí ľudia vykonávať tú svoju prácu, aby toto mohlo nejakým spôsobom fungovať. Takže to boli tie výdavky, ktoré nám hneď načali do rozpočtu, a to boli na tieto ochranné pomôcky a s tým spojené opatrenia. To znamená, ochranné obleky sme nakupovali, bezkontaktné teplomery sme nakupovali, rúška sme nakupovali, kvalitnejšie, hlavne pre tie kategórie, ktoré boli najviac ohrozené, to znamená seniori, tých 62 a plus hore teda. Takže toto boli také veci, ktoré už hneď zasiahli rozpočet, a potom sme museli pripraviť rozpočtové opatrenie, že teda odkiaľ tie peniaze presunieme v tom schválenom rozpočte, pretože ten rozpočet sme schválili podľa tých ukazovateľov, ktoré boli na konci roka, a tie prognozy boli veľmi dobré. Takže sme tam narozpočtovali možno aj viacej takých investícií, ktoré nebudeme môcť realizovať. Takže potom sme si stanovili nejaké priority, teda skadiaľ budeme odoberať tie peniaze. To znamená, ja som povedal, že musíme za prvé spraviť tieto rozpočtové opatrenia, kde máme už uzatvorené tie zariadenia. Proste, kde tam nikto nechodí do práce, to zatvorené, budú tam šetrené nejaké bežné výdavky. Jednoducho, stadiaľ musíme nejaké peniaze ušetriť tam, kde potrebujeme. A potom, teda keď vieme niečo ušetriť, tak potom si povedzme, že aj keď toto nestačí, toto reálne vieme ušetriť, aj keď niekto mi nakoniec povedal, že nie, ale toto vieme reálne ušetriť, a potom pomebrať z tých ostatných rozpočtových výdavkov. To znamená, že my sme si tam zadefinovali, že nebudeme v tomto období krátiť, čo sa týka výdavkov, a dokonca budeme musieť počítať asi s ďalšími výdavkami. Čo sa týka ochrany pred týmto ochorením koronavírus, tej pandémie, to znamená, že nevieme, aké budú ďalšie opatrenia. Potom máme ďalší problém s tým, že máme nejaký ten výpadok na tých daniach, to znamená, že s tým, aby sme sa vysporiadali, ktorý tam máme. To znamená, že ešte potom tam máme skryté výdavky, o ktorých sa neveľmi hovorí, ale môžeme byť priamo alebo nepriamo my už nejakým spôsobom postihnutí na výdavkoch alebo na príjmoch. Lebo to sú napríklad výdavky, ktoré máme spojené s tým, že prevádzkujeme nájomné byty. Viete, pridal sa zákon, že proste nájomca nesmie vypovedať z toho dôvodu, keď niekto prišiel o zamestnanie. Ale nikto nepovedal, že či
ten štát odpustí tým mestám platby do štátneho fondu rozvoja bývania. No neodpustí. Oni nám povedali, dobre, tak si len odložte. To znamená, že my teraz, keď ideme robiť rozpočtové opatrenie, my už musíme mať zhruba predstavu na tých bežných výdavkov, ako si ich nastaví aj na budúci rok, pretože my keby sme aj tieto, keby sme sa dostali do situácie, že nie sme schopní platiť tie mesačné splátky do štátneho fondu rozvoja bývania za nájomné byty na ten úver, tak jednoducho budeme musieť presunúť do budúceho roka a budúci rok nás počkajú. To znamená, že my bežné výdavky budeme si musieť nastaviť tak, aby sme zvládali aj ten budúci rok. Proste my teraz v tom rozpočtovaní sa nemôžeme akože, dobre, teraz to prežijeme, a však potom si to všetko vynahradíme. Neexistuje. My už skutočne si musíme nastaviť našu takú dennú, by som povedal, spotrebu ako v rodine. Že toľko to môžeme prejesť každý mesiac a každý rok, aby sme to mali vykryté aj na budúci rok, lebo je úplne zbytočné dnes niekomu hovoriť, že vieš, ako my ťa príjmeme, keď toto skončí, lebo bude už dosť peňazí. No nebude dosť peňazí, lebo podielové dane, tie prognózy aj z tej rozpočtovej rady pre zodpovednosť, kde sa všetci pýtajú, že skáľa na to prišli, možno aj na Facebooku, že my už teraz dopredu vieme, aké budú podielové dane. No my musíme robiť s tými informáciami a hľadať tie informácie, ktoré sú dostupné a ktoré sú relevantné, a nie len tak ako čakať, že na nejaké opatrenia vlády, pretože tá vláda takisto môže prijať len také opatrenia, na ktoré bude mať zdroje. Hej? A oni sami v mnohých prípadoch nevedia len s týmito prognózami pracovať. S ničím iným sa nedá teraz. Tak to sa chcem vrátiť k tomu, že preto máme ešte aj rizika v tomto rozpočte, ktoré máme, a preto musíme uberať aj z tých bežných výdavkov. Jednoducho, tento rok sme si nastavili, že na opravách ciest ideme samostatne posúdiť stav. Teraz momentálne pracujeme na tom, že máme zmapované. Určite nepôjdeme do súvislých oprav nikde. Budeme to musieť lokálne vyspravovať. Tak ľudové povedané, svietiť, kúriť, proste aby tam neboli jamy. Ale keď už by si to aj ten koberc možno pýtal, celej šírke vymeniť, ale nebudeme si to môcť dovoliť. Takže to chcem povedať, že na opravách, na ciest, mimo nejakej bežnej tej údržby, zametanie, ja neviem, verejná zeleň a podobne. Takže tam sme museli zobrať a ponížiť tam dokonca aj z nejakých takých tých ucelených oprav, ktoré sme mali v minulosti. Poviem príklad, typická vec, ktorú sme mali už na pláno tento rok dať do rozpočtu, to bola súvislá oprava celého povrchu mostu na Lukavicu. No jednoducho, to je položka, ktorá sa hýbe niekde podľa predpokladanej hodnoty zákazky okolo 70-80 tisíc eur. A to by sme minuli skoro všetky peniaze na tieto výspravky. Takže teraz momentálne mapujeme, budeme mať sumár v priebehu tohto mesiaca, odkomunikujeme predbežnú hodnotu zákazky celé, ako to máme, a buď nám tie peniaze, ktoré tam máme nastavené na 50 tisíc, buď nám to bude postavať na tie výspravky, alebo nie. Potom sú veci, ktoré sa ako by som povedal, dosť nečakane objavia, že nevieme si ich ani zmapovať, ani vyhodnotiť, jednoducho prídu. Hej. Tie havaríne. Takže na to máme nejaký ten havarný fond, ktorý máme vytvorený, to znamená, že je tam pár peňazí, ale tam zákon hovorí jasne, že ten havarný fond, na čo môže byť, ten môže byť len na tie havarné situácie. To, že vláda povedala, že teraz môžeme používať aj tzv. Tie kapitálové výdavky, ktoré sme si ušetrili teraz, keď sme mali záverečný účet a rozpočet, tak kvôli tomu taká rozpráva ani tam nebola, ako bola k tomu rozpočtovému opatreniu. Ale hneď tam niekto radil tak ako kapitálové výdavky, jasné, to ako dajte radšej nábežné, ako ľudové povedané, prejedzte ich. Ja by som bol veľmi rád, keby sme si toto mohli dovoliť. Ale napríklad my máme pri Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti zmluvné záväzky, kde musíme veci spraviť. Napríklad, kde musíme napríklad zabezpečiť v tomto roku náhradnú výsadbu na základe výrubov, ktoré sme realizovali minulý rok na základe tých požiadaviek, kde boli už stanoviská dendrologov, že musíme nevyhnutne vyrúbať, vypíliť. Nám tam vzniká povinnosť zo zákona, že musíme takistý počet teda nahradiť tej zelene. To znamená, že toto sú záväzky, ktoré my si musíme splniť. Preto hovorím, že keď sme tie výdavky si nejakým spôsobom nastavovali, tak sme si povedali, čo musíme spraviť, kde máme nejaké takéto záväzky.
No a potom teda nám vyšli tie ostatné šetrenia. To znamená, že parkovisko, ktoré sme plánovali, nebudeme ho ani rekonštruovať, ani nové stavať. Hej. To znamená, že mali sme takéto investície pripravené. Kde sme mali prepojenie nejakých ciest, nie tak frekventovane využitých, ja neviem, v okrajových časti obytných zón, mez garážových priestorov, no určite ich nebudeme asfaltovať v celom rozsahu. Kde sme mali pripravené rekonštrukcie súvislejších a náročnejších nejakých investícií aj v tých okrajových častiach, že už konečne aj na nich príde tí ľudí, ktorí žijú tak o samote, nie je to tak frekventované. No jednoducho zase budeme to musieť robiť len jednoduchým odvodnením tých ciest, možno nejaké odvodňovacie rigoly tam spravíme za tú opravu, ktorú sme tam mali naplánovanú za 70 000, no jednoducho budeme ju robiť len možno za nejakých 15 000, tak aby skutočne tí ľudia sa mali ako dostať pomerne bezpečne domov alebo dochádzať každý deň k tomu svojmu bývaniu. Takže takto sme porobili tie úpravy, to znamená, jasne sme si zadefinovali, ktoré výdavky musíme zabezpečiť aj teda z toho rozpočtu. Takže až niekto mi tam radil aj na tom, a to bol zase ten super odborník na všetko, že teda máme tam aj kapitálové výdavky. Tak napríklad kapitálové výdavky my máme na spolufinancovanie Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. My by sme tam prišli o grant, ktorý tam máme schválený celý, keby sme si nesplnili túto povinnosť na spolufinancovanie. To znamená, že my to do toho spolufinancovania musíme tie peniaze dať, lebo by sme prišli o 800 000 dotáciu na zdravotné stredisko. Takže čo tam dodať k takémuto uvažovaniu, ako keby tí ľudia mi to radili, že skáď mám tie peniaze zobrať, ale ja veľmi dobre viem, že keby som ich stadial zobral, tie peniaze, aby som ich niekomu teda dal, ako mi radili, aj keď si myslím, že na ten účel by to nebolo ani vhodné, ani dobré, ani nie udržateľné, by sme prišli o rekonštrukciu zdravotného strediska, ktoré si už pýta rekonštrukciu, lebo napríklad my tam nemáme štandardné sociálne zariadenie, nemáme tam štandardný nejaký informačný systém, nemáme tam štandardné nejaké bezbariérové prístupy vybudované do celej časti toho zariadenia, takže máme tam kadejaké tie nájazdičky, zábradlička, ale stejnak to nerieši to, čo zo zákona by sme mali mať v takýchto zariadeniach. Takže to je jedna investícia. Druhá investícia, ktorá prebieha už z minulého roku, rekonštrukcia tribúny na štadióne, čo máme grant od Slovenského futbalového zväzu, lebo sme sa tam prihlásili, že chceme to rekonštruovať, takže mesto tam spolufinancuje, grant je tam niekde v objeme okolo 20 000 a mesto dofinancovalo zbytok tej rekonštrukcie, takže tá rekonštrukcia bola už vlastne v minulom roku odsúhlasená v takomto rozsahu, takže tento rok sa len dokončil a to sú tiež zmluvné záväzky, ktoré musíme vyrovnať. To znamená, že tam tá rekonštrukcia v celkom rozsahu okolo tých 50 000 €. S tým, že teraz pripravujeme rekonštrukciu tej tribúny, na čo máme tiež grant. Hej. Dúfam, novej, že tam... Novej tribúny? Tej veľkej tribúny, áno. No, tá novšia, no. Hej, áno, pretože tam, keď chceme dosiahnuť nie len takúto opravu, výmenu stoličiek za stoličky, ale my tam musíme aj v správnom konaní dosiahnuť rozhodnutie, aby bola daná do užívania, tak musíme splniť už všetky normy, ktoré teraz sú napríklad na protipožiarne opatrenia, to znamená tie únikové cesty, takže teraz čakáme už len na projekt týchto protipožiarnych opatrení, ktoré je nevyhnutné zapracovať do stavby a aj takto uviesť, aby to mohlo byť skolaudované už podľa nových noriem a dané do užívania. Takže tam pripravujeme to väčšie verejné obstarávanie, ale musíme počkať na tie podklady, ktoré získame, lebo toto robia špecializované firmy, ale tiež teda hodne pracujú. Oni teda si môžu dovoliť pracovať home office, pretože to sú typické projekčné práce, pretože oni to robia normálne doma. Hej. Takže toto sa dá robiť, ale oni tým, že zase majú tých, ktorí sú subdodávateľi a preto, ktorým robia taký posluch, také vyjadrenie k tomu ich projektu, takže tam predsa je to len trošku dlhšie. Ale chcel som povedať to, že pokiaľ by sa nám to podarilo, ja by som veľmi rád bol, keby sme začali s rekonštrukciou už mesiaci jún naplno. Počítam ten júl, že by sa tam dalo zvládnuť a niekedy, keď nám počasie nebude vyhovovať alebo nebude nám prijať, tak aby sme najskôršie niekedy na konci augusta tú tribúnu mohli mať hotovú. Toto je,
taká moja nejaká predstava, lebo trošku sa na to tam skomplikovalo, priznám sa, tí požiarníci, keď nám na to nabehli, tak povedali, že tam sú schodište úplne zlé, stupne, výškové stupne, je tam rozdiel z tých chodiskových stupňov, tak ako toľko vecí nám tam našli, že sme sa až divili, takže našťastie sa doteraz tam nikomu nič nestalo, lebo boli by tam mohli byť problémy. To znamená, že únikové trasy tam sa musia dopracovať, to znamená, že tie schodíky, ktoré sú tak od boku, tie kovové, tak tie sa zase musia robiť tiež na novo, len musia byť proti sebe, pretože nesmie sa široký koridor zúžiť na užšie schodište, pretože to už podľa nových noriem nie je možné, pretože tam je potom nejaký ten únikový problém. Hej, lievik. Tak presne ten lievik a hrozí sa tam potom zdravie. Takže mnoho takýchto vecí sa nám tam ukázalo. Dokonca dlhodobo tam boli demontované časti z tej tribúny, z tej kovej konštrukcie, pretože ten statický posudok, ktorý tam máme k nej, tak on je presne stanovený na tú konštrukciu. Takže niekto teda za účelom možno speňaženia v minulých obdobiach, teraz neviem, až niekto zasahoval do tej konštrukcie, tak možno preto, aby sa tam dalo uskladniť nejaká technika, pretože neviem, naraz tam nemáme pomaly ani páchateľa, kto to spravil, takže musíme to tam doplniť, respektive ten dodávateľ, ktorý bude vybraný v tej verejnej obchodnej súťaži. Pretože my tam vlastne vo verejnej súťaži, nie verejnej obchodnej súťaži, vo verejnej súťaži, lebo my tam vlastne teraz všetko dávame do toho rozsahu prác, ktoré majú byť predmetom tej zákazky. To znamená aj doplnenie toho, čo tam chýba, povrchové úpravy, presne tak, ako to máme zadefinované, akurát musíme si počkať, či nám teda tie riešenia a tie technické riešenia, ktoré tam máme pripravené, schváli aj ten dokument, ten projekt protipožiarnej ochrany, aby sme splňali všetky tie kritériá, aby nikto tam nemohol potom od nás vyvodzovať nejakú zodpovednosť za to, keby sa tam niečo stalo pri užívaní tej tribúny. Tam sa jedná hlavne o to, že pokiaľ budú tie masovejšie podujatia, čo týka plochej dráhy, tak tie bývajú tam najväčšieho rozsahu a tam bývajú najviac divákov, aby sa tam skutočne niečo nestalo, pretože už tam boli prípady, že niekedy sa častejšie občerstvoval divák a potom mal problém po tých nerovných schodoch kráčať a skoro to skončilo naposledy z ubližení na zdraví, takže nechcem už zažívať takú situáciu, aby niekto skutočne z našej viny by si ublížil tam na zdraví ako divák. Takže toto sú také hlavné veci, ktoré budúce rok... Zaujíma ma ešte samostatná kategória a dlhoročná kategória kaštiel. Teda, a, či no, ste plánovali a teda či to padlo tento rok? Plánovali sme, ale neviem, ako to dopadne, pretože granty teraz sa nejakým spôsobom preskupujú. Stále je to v procese hodnotenia obidve tie grantové schémy, kde my sme sa prihlásili. Jedni sú tie norské fondy, takzvané tie bilaterálne fondy. Takže tie sú stále tiež v procese hodnotenia a ministerstvo vnútra neviem, či bude grantové mechanizmy prehodnocovať, pretože v tých štátnych rozpočtoch teraz sa dejú teda finančné harakiri a dosť veľkého rozsahu, ale jednoducho toto priniesla tá doba. Takže keby sme boli úspešní aj pri tomto grante, tak určite budeme musieť hľadať zdroje, ako by sme to vyfinancovali, pretože nerád by som prišiel o to, aby sme nemali šancu, keď by sme mali kladne posúdený využiť tie peniaze. Nerád by som to dopustil, aj keď je takáto situácia, pretože to sa možno už opakovať nebude a tie finančné prostriedky je tam potrebné, aby boli zabezpečené minimálne v takom rozsahu cca toho 1 milióna, aby to mohlo slúžiť ako národná kultúrna pamiatka za prvé a ako objekt, ktorý by slúžil všetkým obyvateľom, pretože už som počul názor ľudí aj z Facebooku, že by ich len strašne by ich zaujímalo, keď sa musí prepúšťať v školskom zariadení, preto neviem, že by sa niekde muselo prepúšťať, keď niekto skončil pracovný pomer, tak ako som spomínal, to je niečo iné. A že či teda sa pozrie na to, či sa bude pokračovať na oprave kaštieľa. No až sa zženú tie peniaze, tak sa bude pokračovať. Je to národná kultúrna pamiatka. Roky, rokúce. Bez povšimnutia všetkých, ktorí mohli priložiť ruku k dielu, aby sa zrekonštruovala. Takže
nie to ani názor toho podivného účastníka tých zmysluplných úvozovkách diskusí na Facebooku neodradí z toho, toho zámeru, aby sme ten kaštieľ dokončili, keď sa nám podarí na to zohnať finančné prostriedky a my by sme mali ich len dofinancovať. Budem robiť všetko preto. Dúfam, osobne sa domnívam, že tie opatrenia, ktoré by mohli teda prísť, mohli by priniesť nejaké ovocie, lebo my sme nemali meškať ako ekonomika, pretože sme výrazne závislí na našom vývoze. A pokiaľ my tie proexportné nejaké záväzky obchodné si nebudeme plniť medzi tými najväčšími obchodnými odberateľmi, alebo respektíve neskôr budeme na to pripravení, tým, že nám chýbajú viac tie stimuly do toho podnikateľského výrobného prostredia, tak aby sa nestalo to, že tí, ktorí budú skôr pripravení, prevezmú tieto obchodné naše záväzky. A najviac sa obávam toho, že potom už bude neskoro. Takže aby sme nedoplatili na nerozhodnosť tých ľudí, ktorí by mali o veciach rozhodovať, oveľa vo väčšom rozsahu, ako sa predpokladalo. Takže dúfam, že to k tomu nedôjde. A ešte raz by som chcel poďakovať všetkým ľuďom, všetkým, aj tu zamestnancom úradu. V rámci tých možností niekedy skutočne tá situácia bola taká, že aj tí ľudia na hranici svojich možností robili tú svoju prácu. Ja si to veľmi vážim. Mnohí majú malé deti. Jednoducho musia sa doma s nimi učiť, musia sa o ne starať, nemajú ich kde dať a popri tom si chcú udržať tú prácu a snažia sa ju robiť, takže ja im chcem za to poďakovať. Chcem poďakovať aj tým obyvateľom nášho mesta, ktorí mnohí z nich trpezlivo prišli a postali sa na ten výmer daňový bez reptania, bez nadáň. Mnohí niektorí mali strašne veľa pripomienok, ale tí ľudia fakt to robia za takýchto podmienok, skutočne oveľa nevýhodnejších, ako sú naše inštitúcie, o ktorých sme sa dlho bavili pri tých rozpočtových opatreniach, kde tú prácu tu robia, sú konfrontovaní. A ja chcem poďakovať všetkým tým trpezlivým občanom, ktorí tu postoja, počkajú si na ten daňový výber, lebo tí ľudia, ktorí tu robia na tých 80% aj odmeny, tak majú mnoho ešte svojich povinností, aj svojich súkromných. Mnohí, hovorím, sú rodičia, musia sa postarať o svoje deti. Mnohokrát im to komplikuje situáciu, že nemá kto ostať z tých rodičov s tými deťmi. Takže veľká vďaka všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli vo veľkej miere k tomu, že tá situácia nie len tu v Žarnovici je zvládnutá, ako je, pretože mnohí títo obyvatelia pracujú úplne niekde inde, úplne inde vytvárajú hodnoty. Špeciálne chcem poďakovať, zvlášť chcem poďakovať všetkým tým predávačom, ktorí musia trpezlivo upozorňovať kohokoľvek na rúška, nerúška. Chcem poďakovať firme, ktorá nám dodala bezplatne 1000 rúšok. 1000 rúšok takýchto, ako mám ja, dodali, povedali, že áno, že vidia, že tie mestá majú vážne problémy, hľadajú peniaze a budú musieť hľadať tie peniaze, hej, na základe tých opatrení. Takže chcem im poďakovať skutočne, že boli veľmi, veľmi ústretoví voči mestu, že mnohokrát sme sa dostali tým ochranným prostriedkom oveľa skôr ako tí ostatní kolegovci, ostatné obce. Za to, že keď už sa dostali tí ľudia naši k týmto základným nejakým vybaveniam, že to nosili. Chcem poďakovať nezávisle tým ľuďom, ktorí fakt nečakali na to, že čo spraví, aké opatrenie, ja neviem, mesto, keď sme nevedeli tie rúška zohnať. A ja nemôžem niekomu dodať rúško, ktoré neviem, ako je ušité a môžem mu spôsobiť nejakú alergiu. Ja musím tým ľuďom poskytnúť a snažiť sa zabezpečiť to, čo je certifikované a garantujem. Ale oni cez to všetko, lebo všetci vedia, že základ úspechu bolo to, že aspoň nejaké tie ochranné prostriedky mať a tie ručne šité. Ja chcem poďakovať všetkým, ktorí to bola veľmi silná komunita, ktorá sa tam aj po tom Facebooku spojili a hľadali riešenia, kto má nejaký materiál, my šijeme tam pre tých. Skutočne veľká vďaka tým ľuďom, ktorí nešetrili ani vlastné náklady, ani vlastné prostredie, ani sa nesnažili na tých látkach zarobiť. Jednoducho, ja stretol som sa mnohokrát s tým, že proste boli predražené tieto dezinfekcie a zdravotnícke potreby. Veľká vďaka tým ľuďom a
nesmiem vynechať hasičov našich dobrovoľných, pretože každý má svoje starosti o svoje deti, doma doučovanie, chodiť do práce a popri tom robili ešte túto dobrovoľnú prácu. Veľká vďaka im za to, že to jednoducho zvládli. Takže ja by som chcel poďakovať všetkým, nielen tým sponzorom, všetkým obyvateľom, ktorí prispeli k tomu, že aj táto naša malá Žarnovica to zvládla skutočne veľmi dobre. Veď mnohokrát to bolo prezentované aj v tých médiách. Ospravedlňujem sa zároveň za to, že možno na niekoho som zabudol, ale stane sa mi to, pretože tej práce v tomto období je skutočne veľmi veľa. Ja nie som tu, ako som už povedal, na tých 6 hodín a nikdy som si to ani na hodiny nerátal, ani na tie peniaze, ako niekto sa na tú moju prácu díva. Vždy som to považoval za poslanie takúto prácu vykonávať a pokiaľ mám tú dôveru, tak sa ju snažím vykonávať čo najlepšie, aby som nie tých, ktorí mňa budú večne kritizovať, ale tých, ktorí mi tú dôveru dali, aby som ich nesklamal. Takže ďakujem pekne.